Potenciál tam je, ale že na tom Slovensku, že je to proste malé pre mňa. Keď som mal plus minus asi 10 rokov, ja som si napísal ako na papier taký testament, že som profesionálny športovec a vyhrávam trofeje. Ja som si to nalepil hore nad posteľ, akože normálnou lepiacou páskou, a to bola tá posledná vec, ktorú ja som videl, keď som zaspával, a prvá vec, ktorú som videl, keď som sa ráno zobudil. Ja som tým fakt žil. Tam som pochopil, že dobre, že budem sa musieť fakt veľa zlepšiť, ale videl som to zlepšenie a že zrazu som sa dostal do nejakých líderských pozícií a darilo sa mi, tak som proste vedel, že nejaký potenciál tam je, ale že na tom Slovensku, že je to proste malé pre mňa. Tak zobral som si ruksak na chrbát a odišiel som ako čerstvý maturant som išiel do Ameriky a tam už proste sa to úplne že rozbehlo, a keď som teda hral som proti chalanom, ktorí boli draftovaní do NBA, sám som bol na veľmi dobrej škole, tak to už bolo, že som bol all in ako keby. Mentálne, fyzicky, ja som proste chcel byť profi športovec a chcel som tomu dať šancu.